ale už nebude mať, amen. On má tú chorobu, hej, má rakovinu a bratia a sestry, ja si myslím, že tí, ktorí ste tam boli, keď sme sa na ňom modlili, tak nevyzeral takto, je to tak? Vyzerá lepšie. Boh mu žehnaj za to a nech Boh požehná jeho život. Amen? Honzik, povedz nám, odkedy žiješ s Kristom, ako prežívaš tento život? Trošku nám povedz o sebe. Povedz nám trošku, čo pre teba Kristus znamená to, že si spoznal Boha. Pán úplne znamená dôveru všechno, protože jedině můžu důvěřovat a můžu věřit v to, že mě uzdraví a pomůže mi. A nejenom mě, ale všem tady, co tady sedí. A od té doby, co jsem vás poznal, tak cítím se lepší a i pokračuju v té léčbě, je to lepší, všechno díky Pánu Bohu. Netreba dodať, je to všetko, halleluja. Môžeme pozvúť svoju ruku, halleluja. Žehnajme Honzikovi, žehnaj, aby Boh urobil v jeho živote to, na čo bol povolaný. Amen. Každý človek bol povolaný, aby mu slúžil. Pane Ježišu, ja žehnám Honzika. Žehnám jeho život, Pane. A požehnávam mu mocne oči. Všetko, Pane, čo budú robiť lekári, Pane, požehnaj. Mocne, Pane, oče. Ja žehnám jeho život. Pane, nech Tvoja sila prúdi v jeho živote. Mene Ježiša Krista. O, Pane, oče, ja Ti ďakujem za neho, že, Pane, ja už vidím, oče, vidím, že, Pane, už ho uzdravuješ, že ma dávaš mu silu, oče. O, Pane, ďakujem Ti, Bože, za jeho radosť, ktorá je nám pozbudením, oče. Ľudia, ktorí sú zdraví, neprežívajú radosť ako tí, ktorí vedia, že majú málo času. Radujú sa z toho malého času preto, lebo Kristus je tá radosť v jeho živote. Halleluja! Sláva Ti, Bože, oče. Bože, na jeho život. Mocne. Ďakujem Ti, Bože, za neho a za jeho rodinu, oče. Žehnám ho mocne, oče. Nech je na Tvoju slávu, oče. Nech cez jeho život veľa ľudia príjmu Teba, oče, a nech spoznajú pravdu, že Ty